Babička, ktorá dávno už odišla, ale stále sa tu američtinu ešte nenaučila, tak nechala vnúčikom odkaz, že bojsiky, hot dog si mace vo frigidke. Čo? A teraz predstav si, babička, ktorá naozaj je šariština, neviem čo, auto, ideš cez Chinatown, cez čínsku štvrť a on hovorí, tu buď careful, lebo to ty Chinese to šalene drivers. Ja som v Čechách zažil, ako si pravdepodobne nejaký zahraničný chlapec nabalil Češku, kupovali mlieko a ona hovorí, tak, one máme, no a ešte potrebujeme two more. No, že veľa štátnikov nám to pripomína, takáto angličtina, takáto, áno.